36.3. Toto dokáže asi každý z nás. No vzhľadom k tomu, ako sa budú vyvíjať počty zdravotníkov na Slovensku, sa z medicíny budeme musieť asi naučiť oveľa viac. Príďte sa s nami a s našim hostom Tomášom Salajom porozprávať na tému Kto nás v budúcnosti ošetrí do Cafe Shares už túto stredu 29. júna o 19. hodine. Vstup voľný, všetci ste vítaní, tešíme sa na vás.